Drahí bratia a sestry, priatelia, vitajte pri krátkom zamyslení takej mojej nedeľnej minikázni. A v liturgickom roku B, máme teda 17. nedeľu v roku B, máme možnosť počas leta, ak sa nemýlim, 5 nedelí po sebe, počúvať na pokračovanie 6. kapitolu Jánovho evanjelia. Kapitolu, ktorá sa venuje práve Eucharistii. A mnohí biblisti hovoria, že Ján potom už pri opise poslednej večere nehovorí alebo nereprodukuje slova ustanovenia Eucharistie práve preto, že sa Eucharistii venoval v tejto kapitole. A ja by som vás možno i pozval prečítať si ju celú. Ja nerobím to úplne často v týchto mojich príhovoroch. Teším sa, keď si ľudia čítajú Sväté písmo. Viem, že niekedy možno máme veľa výhovoriek a dôvodov, prečo to nejde, ale jedna kapitola je zvládnutelná. Veľmi to odporúčam. Pomôže vám to potom mať aj pri tých ďalších nedeliach, keď budete počúvať jej úryvky, aby ste mali predstavu celého kontextu. A ja by som dnes chcel upriamiť našu pozornosť práve na samotný ten priebeh zázraku rozmnoženia chlebov. Priebeh, ktorý keď si dobre všimneme, tak nám môže pomôcť pochopiť, že je až nápadne podobný priebehu svätej omše. A teda, ak sme na svätej omši a počujeme toto evanjelium, môžeme si povedať, že možno práve som ja uprostred veľmi podobného zázraku, alebo poviem zázraku, ktorého predobraz sme mohli počuť v evanjeliu. A tak poďme sa na to pozrieť. Na úvod počujeme, že za Ježišom ide veľké množstvo ľudí. A ja musím povedať s tým aj údivom, že napriek tomu, ako všetci opisujú to, čo povieme, že krízu viery v dnešnej spoločnosti, tak na svätú omšu, keď možno niekedy nie pravidelne, stále prichádza veľké množstvo ľudí. A to veľké množstvo ľudí nie je len v tom zmysle počtu, ale zároveň aj veľké množstvo v tej rozmanitosti. Prichádzajú mladí, starší, prichádzajú muži, ženy samozrejme, najrozličnejšie sociálne postavenie ľudí a materiálne zabezpečenie, možno vzdelanie a tak ďalej. Ježiš je stále magnetom pre veľké množstvo ľudí. Možno niekedy nevieme ani presne nejak, rozumovo artikulovať, vysloviť, že prečo. A napriek tomu, ideme na svätú omšu, ideme k Ježišovi, ideme si to vypočuť, ideme tam, aj keď mnohí povedia, že veľa veciam na svätej omši nerozumejú. Ježiš nás priťahuje všetkých a stále k nemu prichádzajú tak svätí ako hriešnici. Dobre. Počujeme ďalej, že Ježiš vystúpil na vrch. Pre toho, kto pozná Sväté písmo, ja verím, že vy, čo ma počúvate, takí ste, tak viete, že vrch, keď sa povie vo Svätom písme v Biblii, tak je to vždy miesto istého privilegovaného stretnutia Boha a človeka. Spomeňme si na vrchy, tak ako idú po svete, neviem, Horeb, Sinaj, Karmel, vrch Tábor, Olivovú horu, samozrejme Golgotu. Všetky tieto vrchy každým svojím nejakým mimoriadnym spôsobom predstavovali dôležité miesto stretnutia Boha a človeka. A svätá omša je práve to najprivilegovanejšie miesto stretnutia Boha a človeka. Je to miesto, kde ako si sú koncentrované všetky tieto vrchy, pretože odozdanie zákona, ktoré máme na vrchu Sinaj, sa odohráva na svätej omši, kde opäť počúvame aj desatoro, aj učenie svätého písma. Neviem, ten duchovný zápas, ktorý je známy z vrchu Karmel, je prítomný na svätej omši, vrch Tábor, premenenie, Olivová hora, miesto, kde Ježiš prežíva intenzitu svojho vzťahu s Bohom a prijatia Božej vôle. A nakoniec samozrejme Golgota, čiže Ježišova obeta, ktorá je na svätej omši, pritom okolo ktorej je svätá omša, poviem tak akoby postavená, vybudovaná. Takže príchodom na svätú omšu aj my vystupujeme na vrch stretnutia Boha a človeka. A čo počujeme? Tam si sadol so svojimi učeníkmi. Tá pozícia učiteľa, ktorý si sadne. V starovekom svete bol učiteľ vždy vyučoval takým spôsobom, že si sadol a žiaci sa zhromaždili, sadli si k jeho nohám. Počujeme aj o Pavlovi, že ako Šavol sedával pri Gamalielových nohách. Takže tento obraz je, preto dodnes majú katedru. Katedra je miesto, kde sedí učiteľ. Nedaleko odtiaľ to je katedrála, čiže biskup ako učiteľ diecézy tiež tam má svoju katedru, kde sedí. Aj my sme, posadili pri svätej omši, posadíme evanjelium, alebo to sväté písmo, aj starý zákon, Bibliu,
na vyvýšené miesto a my si doslova sadneme okolo. Sadneme si opäť k nohám Ježiša, ktorý nás cez Sväté písmo, ktoré sa číta na Svätej omši, opäť vyučuje. No dobre. A táto časť je nevynechateľná. Ona je absolútne podstatná a dôležitá. Bez nej sa akoby nedá ísť ďalej. A Ježiš, a to nie len v tomto momente, pri tomto zázraku, ale ho neustále vidíme a počúvame o ňom, že je ten, ktorý vyučuje tých, ktorí k nemu prichádzajú. No lenže na učenie Ježiša Krista je potom potrebné odpovedať. A tu dáme už potom je taký ten rozhovor, keď Ježiš vidí to veľké množstvo ľudí, chce ich nasýtiť, a pýta sa, že či tu majú nejakého chleba pre neučenictva, veď nemáme, ani za 200 denárov by nebolo stačiť. Filip, ktorý takto reaguje, potom je tam Ondrej, ktorý vidí chlapca, ktorý má 5 jačmenných chlebov a 2 ryby a povie, ale čo je to pre toľkých? Nie je ľahké uveriť, že Ježiš má, alebo že Boh, Ježiš v tomto prípade, ale že Boh, keď poďme na Svätej omši, má, a Ježiš samozrejme, moc konať, že to jeho učenie, jeho slovo je mocné. Preto prichádza pri Svätej omši, najmä v nedeľu, kde to je dôležité, naša odpoveď viery. Verím. Niekedy sa stretávam s pozíciou, ktorá ma nesmierne mrzí a bolí. A mi tak poviem aj už úprimne ľúto, keď ľudia počúvajú Božie slovo a sú si chce v neho akoby vybrať, alebo tomuto nie som ochotný uveriť. Viete, ak by Ondrej a Filip a apoštoli odmietli dať Ježišovi tých 5 chlebov a 2 ryby, ak by mu odmietli uveriť, ak by to, čo hovorí, bolo pre nich príliš náročné, nikdy by nezažili zázrak. Neboli by svedkom toho, čo sa udialo ďalej. Dobre. Čiže my sme pozvaní odpovedať vierou na Ježišovo učenie. Nasleduje potom, tu Ježiš vzal chleby, vzdával vďaky a rozdával sediacim. Viete, pri Svätej omši je také krásne, že keď prídu tie ampulky s vínom a vodou a potom miska s hostiami, tak je to veľmi maličké. Aj to množstvo toho vína, pokiaľ nie je slávená nejaká mimoriadne slávnostná liturgia, na ktorej je prítomné obrovské množstvo kňazov a ľudu, tak je to len veľmi maličké množstvo. Rovnako tak tých hostí sa zdá byť jedna malá miska, alebo možno 2, záleží, aký máme veľký kostol, zhromaždenie. Niečo tak málo kňaz to berie, tak ako Ježiš, keď berie chlieba, ryby, vzdáva vďaky. Preto tá modlitba, ktorú kňaz sa modlí v strede svätej omše, tá eucharistická modlitba, prekladaná na to je to modlitba vďaky vzdania, vzdáva vďaky a rozdáva. Aj my, a toto nás učí Biblia, niekedy tam máme problém prijať, že napriek tomu, že Boh nič nepotrebuje, on všetko stvoril z ničoho, ale nás učí tomu, že to, čo máme, niekedy to veľmi málo, čo máme, keď to Bohu dáme s vzdávaním vďaky, čiže keď žijeme náš život vďačne voči Bohu, alebo aj tým, ktorí nám posielal cesty, Boh túto vďaku, tento náš dar prijíma, požehnáva a premieňa. A dokonca takýto premenený nám vracia a to premenený dar, to málo, čo my dáme Bohu, keď sa nám Bohom premenené vráti, tak je postačujúce na to, aby sme z toho mali život v plnosti. Tak ako tie premenené dary chleba a vína sú potom postačujúce na to, aby sme mali večný život po tom, čo kňaz vzdával vďaky. A opäť rozdáva všetkým. To je to pripomienka, že tak ako za Ježišom idú všetci, tak aj Eucharistia nie je pokrm len vybraných, ale každý bez ohľadu na to svoje zázemie je pozvaný k Eucharistii. Áno, má oľutovať hriechy a zmieriť sa s Bohom. Predtým to je tá podmienka dôležitá. Ak sme v stave smrteľného hriechu, nemôžeme ísť k Eucharistii. Ale všetci sú pozvaní, aj títo sú pozvaní, aby najprv samozrejme oľutovali, vyspovedali sa a potom prišli. No a záverečný moment, ktorý tiež nesmieme prekročiť, je to upozornenie, alebo úloha Ježiša, ktorú dáva svojim apoštolom. Pozbierajte zvyšné odrobiny, aby nič nevyšlo na zmar. Je zaujímavé, že práve až tento úkon, kedy nazbierajú potom a naplnia, koľko tam bolo, 12 košov, áno, 12 košov, až tento úkon robí zázrak rozmnoženia chlebov zjavným.
Tedy je zjavné, že sa odtiaľ odohral zázrak. Aj pri svätej omši kňaza, tých, ktorí rozdávajú sväté príjmanie, ak mu nejakí pomáhajú, akoliti alebo diakoni, tak zbierajú a dávajú si pozor na každú odrobinku a na záver kňaz zoberie všetky tie kúsky Eucharistie, ktoré zvýšia a dôstojne ich uloží do bohostánku. Až toto, tá naša starostlivosť o každú jednu odrobinku, robí zjavným to, že my skutočne veríme, že tento chlieb nie je obyčajným chlebom, ale že je premenený, že je skutočným Božím telom. Na čo by sme, ak by to bola len nejaká symbolická udalosť alebo nejaký skutok rozdávania chleba, tak ako Ježiš kedysi rozdával, aby sme to symbolicky pripomenuli. Na čo potom zbierať každú odrobinku, chodiť s paténami, ako zvyknú ešte chodiť na niektorých miestach ministranti, čo je veľmi úctihodný a dôležitý zvyk a tak ďalej. Táto starostlivosť o každú odrobinku, aj to najmenší Boží dar, robí zjavným našu vieru v Eucharistiu, skutočnú prítomnosť Ježiša v kúsku alebo pod spôsobom chleba a vína. Dokonca tu nám niekedy mrzí taká prax, ktorá sa nám rozvinula. Ja neriešim, kto príjma do rúk alebo do úst, to nie je teraz podstatné, ale niekedy, najmä keď príjmame do rúk, ale môže to byť aj do úst, s takou veľkým možno povrhnutím, niekedy si dajú ľudia ruky až na rozkrok, čo mi tiež nepríde vhodné, ale potom, akoby keď príjmu, neskontrolujú si, či tam neostala odrobinka, ešte to, keď vidíme, že si tak nejak utrú, tak ma to zamrzí, veď v každom kúsku Ježiš, takže dajme si aj na toto pozor, ak príjmame na ruku, je to dovolené otcami biskupmi, svätým otcom, v poriadku, nie je s tým teda problém, nepácham takto hriech, ale ak príjmam s tým, že neberiem ohľad na to, koho prijímam, tak to jedno, či by som prijímal do úst alebo na ruk, vtedy hriech skutočne pácham, pretože si neuvedomujem, čo robím. Takže to by bola škoda, človek má konať uvedomelo. Dobre, bratia a sestry, ja vám prajem, ak ste ešte neboli na svätej omši a pôjdete, aby ste ju prežili, ale ak ste aj boli, aby ste si uvedomili, že ste prežili zázrak a že ste boli nasýtení pokrmom, ktorý nám skutočne dáva nám silu žiť nadprirodzený život, ktorý bude trvať až do večnosti, aby ste verili v skutočnú prítomnosť Krista v Eucharistii, aby ste svätú omšu považovali za to najprivilegovanejšie miesto, kde môžete Boha stretnúť a radi vždy na ňu chodievali, samozrejme v nedeľu, ale ak je to možné aj pri iné dni, pri iných príležitostiach. Prajem vám ešte raz požehnaný deň a všetko dobré. Držte sa.